Úsek diaľnice D1 medzi Hubovou a Ivachnovou patrí k najočakávanejším dopravným stavbám na Slovensku. Motoristi verili, že už bude slúžiť verejnosti, no realita je zatiaľ iná. Otvorenie sa opäť odkladá a nový termín stále nie je známy. Dôvodom sú komplikované geologické podmienky a zosuvy pôdy v okolí Likavky, ktoré výrazne spomalili dokončovacie práce. Poďte sa spolu s nami pozrieť, ako stavba vyzerá na začiatku júla. Za mimoúrovňovou križovatkou Likavka sa nachádza miesto,
ktoré patrilo k najproblematickejším častiam výstavby. Práve tu sa v minulosti objavili zosuvy pôdy, ktoré výrazne ovplyvnili priebeh celej stavby. Dobrou správou však je, že časť úseku pred týmto mostom je už skolaudovaná. Naďalej sa však monitoruje miesto zosuvu aj mostná konštrukcia, pretože práve výsledky meraní rozhodnú o ďalšom postupe. Práve preto sa čoraz viac hovorí o možnosti otvoriť diaľnicu najskôr po častiach. V hre je sprístupnenie úseku medzi Ivachnovou a Likavkou, pričom konečné rozhodnutie bude závisieť od výsledkov monitoringu zosuvného územia. Ak všetko pôjde podľa očakávaní, prvé autá by sa po obchvate mohli previesť najskôr po lete, reálnejšie sa však spomína termín do konca roka 2026.
to je z videa o súčasnom stave diaľnice D1 medzi Hubovou a Ivachnovou všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu. Ak sa vám páčia naše videá a chcete podporiť našu tvorbu, nezabudnite dať na video like, napísať komentár, zdieľať video s priateľmi a dať odber nášho kanála Rodinka na výlete.